No, to, čo vám teraz ukážeme, vás buď rozosmeje, alebo vám jednoducho zostane rozum stáť. Presne tak, mladý muž sa rozhodol umyť si svoje auto naozaj dôkladne. A pozrite sa, prečo sa z neho okamžite stala podtatranská hviezda. Miesto autoumýváreň v Poprade, úloha vydrhnúť štvorkolesového tátoša do čistá. Mladý vodič dovnútra svojho auta strieka desiatky litrov vody a pritom sa spokojne usmieva. Palubná doska, sedačky aj okná znútra. Najskôr dobre napeniť a potom opláchnuť. Ako sa mladíci tvárili, keď do premočeného auta nastupovali a došli vôbec domov, tak to už toto video nezachytáva. Skúsime ich preto nájsť. A to je jeho auto? Hej. Majiteľom je Michal z Batizoviec, ako hovorí, nebola v tom žiadna stávka ani žart. Mal som núka psa a smrdelo toto. Tam som musel všetko vystrikať. Ako ste odišli? Tá pekne. Keď ste sadli do auta, zadok nebol mokrý, nohy nečľupkali? Hej, bolo všetko mokré. Po pár kilometroch preto zastavili na benzínke, hodili 50 centov do vysávača a vodu vysali. Pekne štartuje, rádio ide. Určite je to nejaké šťastie, že neodpalilo riadiacu jednotku alebo čokoľvek, čo je elektronické. Podľa autora tohto videa mladíkov si nakrúcalo minimálne 12 okolo idúcich vodičov. Zábery začínajú valcovať internet. Táto originál. No. Už keď robil, tak robil riadne. A teraz budete hviezdy. Hej. Tak. No. Čo zrobím? No a ak bude treba, svojrázne očistné kúsky si zopakuje. Treba sa starať o auto. Marek Vdenčák, televízia Markíza. No, skrátka, frajeri. Áno, ešte ponorí do aviváže a autičko je voňavé.